Posledný septembrový deň sa niesol v Novom Meste nad Váhom v znamení úsmevu a dobročinnosti. Centrum sociálnych služieb Nové Mesto nad Váhom v spolupráci s občianskym združením Milan Štefánik pripravilo pre zdravotne a mentálne postihnuté deti z detských domovov a špeciálnych základných škôl z Trenčianskeho kraja benefičné podujatie Dúha v srdci. Hlavná myšlienka vyšla od našej priateľky Julky Bublavej, ktorá je aj teraz naša spoluorganizátorka. Je to takisto zdravotne postihnutá osoba, ktorá je dlhoročná priateľka nášho Centra sociálnych služieb v Novom Meste nad Váhom. Skrsla u nej myšlienka takéto nejaké podujatie pripraviť. Nakontaktovala sa na pána Štefánika, ktorý nás pozval na takéto podujatie, ktoré sa uskutočnilo v Galante. A veľmi sa nám to zapáčilo, tak sme sa do toho pustili. Mne sa tá myšlienka teda veľmi páčila, pretože myslím si, že ľudia, ktorí majú určité postihnutia alebo nejaký handicap, sú vždy v spoločnosti mierne zaznávaní alebo tá nejakým spôsobom sú trošku v úzadí v tej spoločnosti a dať im priestor na to, aby v tomto podujatí bola vlastne komplet celá zábava venovaná len im, je nádherné. Do Nového Mesta prišlo aj 15 detí zo Starej Turej. Pripravené boli pre ne rôzne atrakcie. Okrem nafukovacieho hradu, detských motoriek či lukostrelby si mohli dať pokresliť tvár šikovnými rukami mladých umelkyň alebo sami vyskúšať maľovanie horúcim voskom. Priučili sa aj tradičnému košikárskému a hrnčiarskému remeslu a zatancovali si zumbu. Podujatie sa konalo v Mestskom kultúrnom stredisku v priestoroch bývalého kina, ktoré sa rekonštrukciou zmenilo na viacúčelovú bezbariérovú sálu. Pri tejto príležitosti ju slávnostne otvoril primátor Nového Mesta nad Váhom Jozef Trstenský spolu s poslancami Národnej rady Slovenskej republiky Dušanom Bublavým a Jaroslavom Baškom. Okrem tvorivých dielní bol súčasťou podujatia i hudobný program, ktorým sprevádzal Štefan Skrúcaný. Jednak ma o to požiadali moji priatelia z IMT Smile, konkrétne Miro Tassler. Jednak som z tohto kraja, tuto nedaleko odtiaľ, to som sa narodil a jednak je to, myslím, absolútne normálne a samozrejme asi by som bez toho pocitu nevedel žiť, že občas ak sa dá, tak nejak trošku priložiť ruku k dielu a pomôcť možno deckám, ľuďom, ktorí ten život nezačínali z tej štartovacej čiary ako my ostatní. Vždy takéto podujatia podporujeme, pretože je to pre ľudí, ktorí to potrebujú. My s tým nikdy nemáme problém. Je to milá akcia, ktorá je pre detičky, ktoré asi obvykle nemajú veľmi šancu sa dostať na nejaké koncerty a ja som rada, že sa pre nich niečo robí, takže veľmi rada vždy podporím, ak máme čas. Myslím si, že muzikanti proste majú ten taký základný význam muzikantov, je to, aby proste robili radosť, aby zabávali, aby proste ľudí trošku proste obšťastňovali a podľa mňa toto sa tu dnes deje. Na pódiu sa postupne predstavili skupiny Polemik a Švihadlo, spevačka Katka Knechtová, punková skupina The Cubes, staroturianská ľudová hudba Turanček, showman Branislav Matula a AMT Smile.